Ahojte všetci! Blíži sa čas letných horúcich dní a po niektorí naši domáci maznáčikovia práve toto obdobie znášajú najhoršie. Všetci to poznáme, psík horlivo dýcha, jazyk má vyplazený, je malátny a bez energie. Pokiaľ chcete vášmu miláčikovi uľaviť a predísť prehriatiu, no nemáte práve pri sebe hadicu s vodou, tak v dnešnom videu si predstavíme chladiace podložky Cool Mat, ktoré zaručia príjemnú teplotu, neohrozia vnútorné orgány a psík zostane v suchu. Podložka Cool Mat je veľmi ľahko uskladniteľná. Je vhodná do bytu, do auta bez klimatizácie, na stanovačku či na dvor. Má príjemný hladký povrch a je naplnená špeciálnym gélom, ktorého chladiaci efekt sa spustí pri fyzickom kontakte psa s podložkou. Výborné na tejto podložke je, že ju nie je potrebné nabíjať elektrinou a nie je potrebné ju ani mraziť. Podložka ochladzuje niekoľko hodín, je o 5 až 10 stupňov chladnejšia ako vonkajšia teplota prostredia, preto ak sa rozhodnete ju použiť vonku, umiestnite ju do tieňa. Ak chcete obnoviť chladiace vlastnosti, jednoducho odvedte psíka a nechajte ju zregenerovať približne 1 hodinu. Na čistenie podložky jednoducho pretrite povrch vlhkou handrou s mydlovou vodou a pred použitím opláchnite čistou vodou. Na výber máte 3 veľkosti M, L a XL. Pevne verím, že tieto podložky spríjemnia horúce dni vášmu miláčikovi. Zakúpite ich na našej webovej stránke www.abczo.sk, takisto ako aj iné chovateľské produkty. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás pri nasledujúcom videu. Ahojte!